Jetzt sind wir erst auf Wasserle. Akkus nach kom nach dem Dienst. Ja si spomínam na moje detstvo pozitívne, ako ja som to nebral za nič také tragické, alebo nie že tragické, ale niečo iné. Pre mňa to bolo prirodzené, že tam žijem. Samozrejme mal som kamarátov aj z majority, ale aj od Rómov, teda z mojej komunity, kde som vyrastal. Možno v škole som mal takéto väčšie, alebo teda problémy, že stále som bol, v škole som patril medzi tých lepších žiakov, no na vychádzku, keď sme išli so spolužiakmi alebo so spolužiačkami, tak stále ako keď sme išli niekam von na vychádzku, tak za ruku, hej, tak stále tam bol taký odstup, že nepôjdu so mnou len kvôli tomu, že som Romák a zas hore u nás v komunite, my kamoši teda, že teraz čo, keď sa učím a rozprávam po slovensky, že či som kvázi gáž, hej. Ale pre mňa to vyrastanie ako v osade bolo celkom tak príjemné, ale nedávam tomu nejakú obrovskú váhu, že by to malo byť nejak iné, hej, ja som... Ako by sa tá osada bola taká tá lepšia, alebo taká bežná osada? Hej, ako my bývame v generačnom dome, tento dom postavil ešte dedo, a vlastne dom, v ktorom bývame my, tak majú všetci v našej komunite, každý tam má vysporiadaný pozemok. A aké bolo to detstvo, keď ste odrašli v osade a čo bolo akým tým cieľom? Hej, myslíte teraz vzťah otec ja, alebo... Celkovo akým ten život? Hej, úplne pohodok, ako ja, fakt, že... Hrali sme na ulici futbal, neviem, dostal som potom počítač v nejakých 12-13 rokov, zobral som kamošov, ktorí vlastne boli z tejto komunity, pozerali sme, že čo tento počítač dokáže, samozrejme nejaké hry a tie priateľstva ako zostali dodnes, samozrejme, že tí ľudia sa posunuli takisto ako ja, že buď sú niekde v zahraničí, pracujú, lebo mali nedostatok pracovných príležitostí na Slovensku. Čo môžem povedať o Levoči a o osade ako takej, je to osada, ktorá je prepojená hneď aj so sídliskom Západ v Levoči a nepamätám si, že by aj v histórii bol nejaký problém medzi majoritou a Romami. To je, môžeme povedať naozaj o nejakej príkladnej obci, kde 15-16 roční ľudia, ktorí dokončia tú školskú dochádzku, tú pominú školskú dochádzku, tak okamžite idú pracovať. Buď do zahraničia, do Česka, niekde po stavbách, alebo doma. A možno aj preto vlastne títo moji nejakí kamoši alebo kolegovia z komunity, tak aj v skorom veku majú už rodinu. Ja mám pomaly 30, ale rodinu ešte nemám ako vlastnú, hej, že nemám deti. Čo bol váš taký sen detský, keď ste žili? Alebo čo je pre tohto pohľadu, taký ten detský sen? Hej. A možno, že ako sa potom lieši tento bývanie, keď je to spojené s to sídliskom na sídlisku? Môj sen, ako čím som chcel byť, keď teda som sa nad tým tak zamýšľal, tak bolo to, že som chcel byť futbalista, hej. Nikdy som ale závodne futbal nehral, lebo mi rodičia zakazovali hrať kadejaký šport. Skôr také, že krúžky, zúška, chodil som na základnú umeleckú školu a stále sa to motalo okolo školy, okolo vzdelania, nejaké doučovania, pytagoriady, olympiády, prípravy. A tak tam mal otec samozrejme takú tvrdú ruku, ostatné deti kým cez veľké prázdniny prázdninovali, tak ja som sa pripravoval už na nasledujúci ročník. Dajme tomu, že v 5. ročníku, na konci 5. ročníka som dostal knihy na 6. ročník, ja som sa cez veľké prázdniny učil vlastne už na 6. ročník s tým, že otec prišiel z práce a skúšal ma, dajme tomu, z prírodovedy a takto. Dbal vlastne aj hlavne aj o ten jazyk, o slovenský jazyk alebo cudzie jazyky, kde sme sa učili spoločne. A čo sa týka tej osady prepojenia s tým sídliskom Západ? Aký je rozdiel medzi životom na sídlisku, alebo nie? Alebo bežným životom na sídlisku a životom v osade? Hej, môžeme porovnať ten život v osade ako život na nejakej deti. Hej, proste tí ľudia sú otvorení, stretávajú sa niekde na ulici, rozprávajú sa. Ten futbal sa hral, ako som hovoril, na ulici. A na sídlisku predsa tie bytovky, keď stoja, tak to súkromie nie je také.